Nestretol som ženu, ktorá by vedela zhasnúť svetlo. Narodili sa mysliac si, že sa dá iba zažnúť. A ako náhle opustia miestnosť, sú akoby slepé. A poučujú ťa o globálnom otepľovaní. To je čas, keď začnem citovať z gospelu. Zlatko, možno keď ty a iný pár chodiaceho po prsia zistíte, že vypínač funguje dvoma spôsobmi, tak by toľko toho globálneho otepľovania nebolo. No dobre. No, ale trochu slušnejšie. A ako je to z Lori? Také 200 000 bude mať mesačne, tak furt nebude mať nič. Tá kurva špinavá čierna. To je život s takouto kurvou špinavou vyjebanou. Pozri sa, toto páry prežívajú. Je to akási fáza. Kdeže, ty takou svinou, to sa nedá. Najebaná špina. Však to neexistuje, aby mala hinto rozum. Všetkým jednotkám prebieha prenasledovanie. Jednotky okresu Linden žiadajú o vzdialenú pomoc. Diaľnica 18, východná hranica GT. Daj to, prosíte! Podozriví sú dvaja muži z Kaukazu. Dávajte si pozor, sú ozbrojení. Jednotka 1, jednotka 5, smer východná hranica cesty číslo 18, 3,5 kilometra na západ od mety štátnej číslo 85. Rozumel som, sme 5 minút južne od križovatky s cestou číslo 18. Dispečing, jednotka 1 a jednotka 3, sme 1097 ako od 100, diaľnica 18, východne od mety štátnej. Prosíme o radu. Južná hranica. Stará francúzska cesta je uzavretá, takže sa vydajú smerom na 18. Zdá sa, ako by tých blbcov naháňali hore dolu. Zbraň! Má zbraň! Čo je? Zbraň! Aj.